malíčka, ale nemajú kačičku, majú iba tučniak, krtka, vtáčika, 270 korún to stojí. Mali aj tú kačičku, ale už to nepredala. Aha. Bác! No, Maťko, ešte bác, urob bác. Poď, hovorím. No, urob bác. No, to je šmýkačka. No, choď, Maťko, na šmýkačku. Našmykni sa. No, vylez hore, Maťko. No, skús vyliezť hore, Maťko. No, urob bác. Nebolo? Nebolo, niečo. No. Oj, bác! Oj! Bác! Opět spodok zapasírovaný. No. No, bác! Joj. Ako sa jej šmyknúť? Nechce sa jej šmyknúť? Pozri, ako sa chlapec. Nie, som ho tam pchal. No, ešte, bác! Ja. No, a ešte, bác! Bác! No, a bác! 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 Tak, hotovo, koniec. Ideme. Čo to šlo,